Čaute, vítam vás u druhej série z Minecraftu. No, sme tu jakoby na adventure mape a tu je nejaké prasa. Čo to? Čo to je tu? Yes. Meče. Za čo vždy búcha? Beautiful clay. Takže vyberieme si meč a ideme a kde? Počul som pavúka. Kde si pavúčik? Či tu nič tu nie? Som sa dozvedel. Jaj, pavúci, páďaj tu, páďaj ku mne. Au, to ty nie. Au. To je zle. To je zle. No, pavúci už ne, pavúci ne, že. Hello, Slender. Joj. Ahoj. Au. To je na nič. Ešte sú tam? Asi ne. Bojím. Čo je tu nejaká pačka? Tu nie je. Tu sme zabudli ísť. Checkpoint. Yes. Checkpoint. Kukuč. Wow. Au. To je zle. Spoj. Haló? Je tu... Wow. Tak, toto... Nie, ale máme veci. To je super. To je dobrý server. Či mapa, či čo to je. Lebo máme veci. Tak, po tých palíškach. Čo? Nie. Kde? Tak tu. Tak inde. Ale... Ne. A zase. Jak to mám prejsť? Povedzte mi. Ja. Tak. A teraz tam mám skočiť. Ne. Aha. Zlá pavučina. Ja som to rozbil. Zavedieme si šnúrku, aby sme sa nestratili. Tak. Aby sme sa nestratili. Čo je šnúrka? Ja som ju zničil. Tak musí byť. Tak. Ako... Jak to mám prejsť? Povedzte mi. Ako to mám prejsť? A čo je tu? Tu dačo je? Nej.
To je zle. Naša šnúrka, sme sa nestratili. Ale to je zle, lebo však to mám... Yes! Skočil som to. Yes. Skočil som to. Aj toto mám skočiť. Tak. A ja. Aha. Dobre, kde je naša šnúrka? Naša šnúrečka do topanočky. A tu je. Super. Tak. Tak, nie. Či? A tu tak sme išli. A ojojojoj, som sa nerozbiehal poriadne. A ja... Potkol som sa, to nie je fér. To je neplatné, ja som sa potkol. Šnúrečka do topanočky. A... Ja. Máme to. Tak. A ja. Máme to. Tak. Teraz akože tak. A tak. Oj. Áno, sme tu. A teraz asi mám, že skočiť. Tu. Tak. Bum. Tak. Ďalšie šnúrky do topánky. Nie je to taký checkpoint, lebo to vyzerá dosť zle. Šnúrečka. Tak. Ne. To vyzerá veľmi zle. Zle. Kukuč. Krása. Čo to je? Je to pekné, ale neviem, čo to je. Wow. Posekáme melón. Melón posekáme. Vyrežeme. Asi mám ísť tu na. A... Jej. Vydešíme to ľahko. Tak nič tu nie je. Šnúrky máme. Šnúrky. Checkpoint. Tak, to sa mi to páči. Čau. Charlie. Čau. Čau, jak sa máš? Haló. To dobré asi, ne? Charlie Seajon. To je normálny pavúk, takže to je dobré. Takže máme aspoň šnúrky. Šnúrky nemáme, to je hrozné. Ahoj. Nemáme kostičku. Ale máme mapu. Máme mapu, že by sme sa nestratili, ale na čo je jedna mapa, keď máme šnúrky naše. Nie, mapa. Charlieho rodinka. Prasátok. Našli sme Charlieho rodinku. Tak. Krásna rodinka. A kde je Charlie? Charlie asi... Určite je tam, čo naľavo v hornom rohu, toto prasátko, lebo úplne inde sa pozerá. Aj nepodarená fotka, ale to nevadí. Tak. Hello? Stranger. Pán Mr. Stranger. Dá sa to rozbiť. Yes. Tak. Krásne. To je Charlieho asi. To je Charlieho kamarát. Charlie.
Don't touch. Don't dogs touch. Čo máme dať tam? Dáme tam toto? A nie. A hop. Na. Tak. Čo sa stane? Sa vyhoď už. Ja. Pokazil. Ja vždy to ja sem do stredu hodiť. Tak čo? To je hrozné. No. To je hrozné. Tak. Čo mám akože, čo s tými havami robiť? Čarovná rodinka hneď ma rozveselí. Plakát, ďalší. Stranger. Pán Stranger. Zlé toto. Čo keď ho teraz nájdeme? Pána Strangera. Jej! Čo je to? Jej! Bob! Ty si Charlieho toho. Ty si Charlieho rodina, hejže? Ty si Charlieho brat, hejže? Tu na ten, čo sa pozerá hneď v strede. Jej! To si ty. Jej! Oh, hello, baby. Ahoj, Bob. Ako sa máš? Blesk, biu. A ty nič. Sa nebojíš. Počkej, asi máme disko. Máme dať tam disko. Či toto CDčko. Pekné. Tak pre teba, Bob. Ty pesnička. Tá pesnička je pre teba. Ja som ju zostrojil. CD player. O. A počkej, tam sú rebríky. Au. Tam sú rebríky, musím sa napapať. Nam. Tak. Ja, sliepočka, oslobodím ťa. Tak, sliepočka, oslobodil som ťa. A teraz mi znies zlaté vajce. Ona mi zniesla zlaté vajce. Není zlaté, ale je to vajce, ďakujem, sliepočka. Aspoň mám dačo do niekoho hádzať. Super. Čakaj, teraz. Tam je checkpoint. Ja som rozbil vajíčko, keď som skočil. To je hrozné. Na čo nám je checkpoint? Tu ide nejaká roklinka. Hejže. No a tam bezpečne skočíme. A hop. Tu je parkour asi, ne? No jasné. Čo by nebolo za... To by bolo za adventure mapu, keby bez parkouru. To není originál. A teraz kde? Tľušku, neviem kde. Asi tu. Hej, brána, otvor sa. Nepočúva ma. Joj. Tak. Wow. Hej, dal som to. Prešli sme to. Checkpoint. Aké tencule veľké. Prerastené. Wow. Tak hop. Čo je tu na? To je nejaké lietadlo, či čo? Si mám skočiť tu. Au.
šnúrky sme našli. Kopu šnúriek. Tak. Jej. Gigantické cencúle. Juhu. Haló? Dobre. A teraz... Tu asi takto ugriloval. Ideme grilovať mäsko. Chytil som sa. Ugrilujeme mäsko. Pekne vonia. Tak. Je zlatý nugetek. Gold nugget. Samo od seba to horí. Jaj. Au. Čo teraz? Je cencúlik prerastený. Na tom visí to ten dom, či čo to? Je sa ty nugetek a kostičky prehával. Dobre, ideme naspäť. Ideme tu. Obsidiánová pevnosť. Že to nie je nič. Môj hávo. Ty budeš môj hávo, dobre? Tak. Jedna kostička ti stačí, a ty si dobrý hávo. Poď, počkaj, ťa priviažem, že by si nikde nespadol a poď. Poď, hávo. Hávo. Za mnou. Hello. Havo. Ty čo si sa dostal? Jak si sa tam dostal? Dobre, tak choď za mnou len. Portni sa ku mne. Počkaj, on nesedí? Preto nejde? Ne. Budíš, lebo tu ostaneš. Také obsidiánovej, neviem čo. On sa portal. Chudák káva. Library Armory. Armory. Tak. A tu na nič nie je. Smola. On otvoril som dvere. To je milý Havko. Či toto je múdry Havko. No poď. Poď. Knižočky. Máme čo čítať. Jej. Charlieho rodinka. Hihi. Dobre, čo je tu? Ne. Chudaček Havo. Tu poď. Tu musíš ísť. Tu poď. Tu poď, tu nemôžeš ísť. Tu nedám ťa sedieť, ale ťa tu zavriem a potom sa potneš. Au. Ty si zlatý pejsek. Kukuť. Poď, bež dole. Nejaké pístonky. Paličky. Armor. A čo teraz? Havko, povedz mi, čo teraz? Chvíľka strpenia. Čo teraz, Havko? Sme tu väznení. Tam sú nejaké čestky, ale neviem, jak dostať.
Čudné. Čo sme pokazili? A čo nám boli knížky? Som nepochopila. Armorik sme si nedali. Jej, nohavici. Je. Tak. Zlatý nugetok. Toto nepotrebujem. Charlieho rodinka, však to je najdrahšia vec. Tak. A zlatý nugetok. Zaplatím vám. Haló. Je tu niekto? Môžeme ničiť sklo. Aha, to asi toto. Hej, presne. Ja som ale múdry. Čo? Ne. Len to ne. Jej, premenujem ťa, Hávko môj. Sú tu kovadliny. Jo. To je super. Yes. Dáme ťa, že... Jako... pomenujeme. Bobek. Ty budeš Bobek. Hej, Bobek. Bobku. Začekaj. Bobku. Bobek. Bobku. Ty si sa mi strátil. Ne. Bobku, nehovor mi, že si sa strátil. To ako fakt? Bobku, ne. Kde si, Bobku? Bobeček. Nie, tu nás sme už boli. Ideme hľadať Bobka. Bobeček, ty si sa hejže tu strátil kde? Hejže. Au. Armory. Tak Bobka nemáme asi. To nevadí. Koník. No, koníková výstroj. Ale cítim toto. Nej. Bobku, ty si tady. Ej, tu máme dačo podpaliť, či čo? Ukradneme toto. A toto. Yes. Takže toto ne. Toto. A toto. Aký som pekný. Tak. Čo teraz? Tu máme asi podpaliť dačo, či? Bobku. No, breše teda, kde tu musí byť. Ale neviem, čo tu mám robiť. Prečo tu je checkpoint? Máme tu dačo podpaliť? Či čo? Asi jej. Ej, holi. Čakaj, ja sa to podpálila, ja to nemôžem zahasiť. Rýchlo zavrieme, je tu ten a mám posledné, však jedno zapálenie už sa mi zničuje. Ne, Bobku. Au. Jej, tak, tuto už podpálené. Takže tu asi nič, Bobek. Prosím, Bobek, kde si? No hau,
No toto len povedz hau. Babku, kde si, babku? Ne. Babku, ahoj. Čau, babku. Našli sme Bobka a teraz pôjdeš so mnou za vodítko. Tak, poď. A ideš tu na. Tu poď. No, poď, hore, poď. Tu poď. Ty kde ideš? Ty ako čo? No tu poď, portni sa tu, či čo? Babku. Bobek. Je so mnou. Poď. Poď, babka. Bobeček. No poď ty. Poď. Tu sme asi už boli, že? Boli kostičky. Pre teba, Bobku. A tu sme neboli. Či boli? Wow! Šípy a luk. Bobku, keď ma nebudeš poslúchať, tak ťa pochválim. Na. Tak, asi taká, hop, Bobek, moje lano, si ide s myšom, no poď, tu sme boli, do kolečka, mne už sa to nechce, koľko už natáčam, 27 minút, táto hrozba, poď, Bobek. Jo. Tak asi sa máme tu vrátiť. To je hrozné blúdisko. Už nechcem tam ísť znova. Na čo tam ideme, Bobku, povedz. Bobek, povedz dačo. No vidíš. Ty si ale taký poslušný, Javo. Môžeme dačo rybičky uloviť. Rozba. Bobek, tam máme ísť, hej? No tak poď. To je také super. My chodíme do kolečka. Kde je Bobek? Tu máme ísť. Už dosť. Už nechcem. Ne. Dobre, ideme naspäť. Bobek, Babko, poď. Aj môžeme, že... Nie, radšej lanko. To je naše vodítko, hejže, Bobek. Babko, poď. Poď, babko. Bobeček, si taký dobrý. Jauko. Babku, naspäť, stratili sme sa už úplne. Nie, babeček. Kde máme ísť? Idem naspäť? Hej, poď tu. Idem naspäť a možno toto video už ukončím. Nutené video. Dobre. Tak v tomto dieli sa s vami lúčim ja a Bobek. Bobku, poď sa rozlúčiť s nami. Tak. V tomto videu sa s vami lúčime. Bob, povedz sa čo. Rozlúč sa. No vidíš.
Tak. Čaute. Čus.